Ide o odborné stretnutie, ktoré organizuje Pedagogická fakulta Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice v spolupráci s Asociáciou slovenských pedagógov a Národnostnou radou slovenskej národnostnej menšiny. Podujatie štartovalo v piatok po obede, keď v aule školy prítomných privítala riaditeľka základnej školy Jána Kolára v Selenči Nataša Klinovská, počom odzneli príhovory koordinátorky Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Svetlany Zolňanovej a predsedníčky Asociácie slovenských pedagógov Márie Andrášikovej. V rámci seminára si účastníci mali možnosť vypočuť prednášky a zapojiť sa do dielní, ktoré viedli Zuzana Švecová-Kováčová, Alena Doušková, Simoneta Babiaková a Miroslava Gašparová z Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Seminár finančne podporilo Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Toto je vlastne jeden z radu seminárov, ktoré organizujeme Asociácia slovenských pedagógov a Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Tentokrát máme hostí z Pedagogickej fakulty z Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice, školiteľky, ktoré už pravidelne s nami spolupracujú, už či na výjazdných kurzoch v Banskej Bystrici, alebo prichádzajú oni k nám do Srbska a do ďalších štátov, kde sa vzdelávanie koná aj po slovensky. Dnes sú s nami vychovávateľky, čiže učiteľky materských škôl, učiteľky prvého stupňa a slovenčinári. Samozrejme prioritou alebo najväčší dôraz sa dáva na komunikáciu v slovenskej reči a literatúru. Zhruba je tu 60 učiteľov zo všetkých takmer slovenských škôl a dokonca aj z tých menších prostredí. Samozrejme pre učiteľov z Banátu zo Sriemu je zabezpečené aj ubytovanie. Keď ide o taký podrobnejší harmonogram, tak v prvom rade sa pracuje samozrejme v pléne. Sú to úvodné prednášky, ktoré sa sťahujú hlavne na posilnenie komunikačných kompetencií ako učiteľov, tak aj našich žiakov, na čítanie s porozumením a potom už bude rozdelená práca do tzv. Skupín, do workshopov, ako to hovoria, aj keď my sa nejako vždy bránime tým cudzím slovám, ale na Slovensku je to bežne v praxe, takže budú rozdelení do 3 skupín. Materské školy budú mať svoju skupinu, kde to bude zosúladnené tak, aby pre takú menšiu vekovú kategóriu detí bola práca s textom v ponuke a samozrejme, keď ide o 1., 2. stupeň a dokonca aj pre stredné školy, budú ďalšie 2 skupiny, ale hlavne sa všetci účastníci prestriedajú na každej dielni. Jedine dielňa bude potom koncipovaná podľa vekovej kategórii detí, s ktorými vlastne daná skupina učiteľov pracuje. Spolu s mojimi kolegyňami sme predstavili už prvý blok prednášky, ktorá sa týkala slovenského jazyka alebo konkrétnejšie literárnej výchovy a čítania. A takisto aj ďalšie témy a ďalšie workshopy, ktoré máme pripravené, sa týkajú vzdelávania v slovenskom jazyku, ale aj takisto vlastivedného poznávania a tiež aj rozvoja zručnosti učiteľa, čiže v práci metodického charakteru. Pripravili sme rôzne aktivity, kde si môže prakticky učiteľia vyskúšať rôzne novinky alebo prácu jednak aj s rozvojom jazyka, ale takisto aj aktivity, ktoré súvisia s vlastivedným poznávaním, s regionálnou výchovou v rámci práce s nehmotným kultúrnym dedičstvom Slovenska, kde budú napríklad aj konkrétne vyrábať niektoré produkty. Vašou prvou prednáškou bola prednáška ohľadom čítania. Ako teda zlepšiť to čítanie? To čítanie naozaj je veľkým problémom v celom svete, lebo dnes deti naozaj majú neskutočne veľa možností a to čítanie je posledné, ktoré ich zaujíma. A to aj preto, lebo veľmi často teda čítajú len to, čo musia a málo kedy majú možnosť čítať to, čo sami chcú, alebo nebola taká sloboda výberu až do nedávna, aby si mohli sami voliť to, čo chcú aj v školskom prostredí napríklad čítať. Čiže určite by sme apelovali na väčšiu slobodu, čo sa týka výberu, ale samozrejme v rámci tém, ktoré sa nachádzajú v školských programoch alebo v učebniciach, alebo takisto veľmi dôležitou súčasťou práce je aj to, že učitelia čítajú a že si čítajú aj spolu s deťmi, aj so žiakmi, aby teda tí žiaci videli, že čítanie je úplne prirodzené a že je to normálnou súčasťou bežného života človeka.
V rámci seminára odznela aj informácia o vytlačených učebniciach slovenčiny. Uvedomujeme si v rámci výboru pre vzdelávanie meškanie našich učebníc, ktoré vychádzajú hlavne pre slovenský jazyk. Momentálne opätovné vydanie v 2. ročníku meškalo a samozrejme nové, čiže prvé vydanie učebnice zo slovenského jazyka pre 4. a pre 8. ročník. Takéto učebnice v elektronickej podobe, v PDF formáte, sú na stránke Ústavu pre vydávanie učebníc a majú multimediálny dodatok, ktorý mohli naši učitelia používať dokonca už aj v minulom školskom roku, ale samozrejme vieme, že vždy nám je ešte všetkým nejako bližšia tá tlačená podoba učebnice a že nie každé dieťa má možnosť prístupu internetu, aby si z učebnice niečo vyhľadalo, tak preto sme sa samozrejme posnažili, aby sa učebnice aj v tlačenej forme zabezpečili. Keďže to v rozhovore s riaditeľom Ústavu pre vydávanie učebníc v Belehrade nešlo najhladšie v tom zmysle, že riaditeľ vysvetlil, že finančné prostriedky sú vlastne dôvod, prečo učebnice meškajú, že vypracované a schválené už sú, ale proste sú potrebné peniaze na tlač. Hľadali sme najprv odpovede v ministerstve u nás v Belehrade a keď nás pani ministerka usmernila, že vlastne zakladateľom Centra pre nízkonákladové učebnice, ktoré malo tlačiť menšinové učebnice, je vláda Srbska, tak sme sa obratili priamo na vládu, kde sme písali premiérovi a pre všetky menšiny sme dostali teda kladnú odpoveď, že vláda zabezpečí finančné prostriedky pravidelne pre vydávanie učebníc pre materinský jazyk a jazyk s prvkami národnej kultúry, pre základné a pre stredné školy a tie, ktoré sú vydávané samozrejme v štátnom vydavateľstve a prvá taká finančná transakcia už je aj uskutočnená, učebnice sú vytlačené a očakávame už teraz priamu distribúciu na školy.